Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, tentokrát to bude z hry Blockcraft a opäť z Blockcraftu. A prečo si myslíte, a pokiaľ si myslíte, že to je scam, mal si predsa byť na tej hre, teda v Egg Wars. No, v Egg Wars nie som, pretože sa mi bohužiaľ nezaplo natáčanie a tak. Proste sa to nepodarilo. A proste nepodarilo sa to nahrať, takže skončilo to. Vlastne ja neviem, lebo ja som sa odpojil, keď som zistil, že som to nedal nahrávať. Takže neviem, jak to skončilo. No každopádne ideme hrať toto. Free for all. Je to dobrá hra. Vlastne tam ste na rôznych mapách. Táto mapa je dobrá. No a tu teraz si vyberáte, kto ste. Ja si vyberám asi tento. Jeho. On je na blízko, Rofras. On je na blízko, to som nejak neviem. A vlastne je to bitka. Alchymista, poďme, dáme alchymistu. Alchymista, Ježiš Kriste, on ma totálne rozsekal, akože fakt, totálne. Tak tu na teda máme. To frasa. Ticho, bejdeme. Takže tu je vlastne vašou hlavnou úlohou. Ja strašne nerád. Dobre, ten sa nehodí. Samuraj, pôjdeme za samuraja. Ale už ma to štve! Viem sa dobre vyhýbať so samurajom. Tak snáď mi to túto hru pôjde, lebo sa ináč úplne strapním. Nice. Bežíme. Tam tej bitke sme sa teda vyhli. Jo, bežíme. Krásne. Táto hra mi moc nejde, ale mám ju rád, je taká